a učencom, vítam trénera hostí Stanislava Lieskovského, ako aj domáceho trénera Branislava Mráza. Najskôr by som poprosil trénera hostí, aby zhodnotil zápas. Nech sa páči. Hodnotí zápas. Samozrejme, ťažko sa hodnotí, keď musel prehrať 4-0, ťažko sa hodnotí. Ako spravili sme chyby? Jednoznačne spravili sme chyby pri voľnove. Prvý gol bola 11, OK. To sme spravili ďalších štvrtý gól, štandardná situácia, OK. Ale aj pri tých dvoch góloch sme spravili znovu chyby. Nestačili sme sa vrátiť do priestoru. V podstate aj inkasovali sme super, alebo vlastne ako domáci využili možno tak všetky šance, čo len možno ešte mali jednu, dve, tak. Takže úspešnosť mali veľkú. No, ťažko sa mi hodnotí po 4-0, ale takto víťazstvo je určite asi zaslúžené, aj keď ja myslím, že je trošičku kruté. Čo sa týka ako hry, aspoň. Ďakujem pekne. Ráda, nech sa páči. Tak my sme šťastní, že sme zvládli tento zápas. Jak som hráčom povedal, bol to pre nás zápas jesene, derby zápas. A znovu povedal som hráčom, že je to vyššia úroveň, jak majstrovský zápas, proste derby. Máme tu domácich hráčov a pre nich to je znovu veľká motivácia. Tí hráči si zaslúžili tento výsledok. Zaslúžili si, lebo tvrdo robili, nemáme nejaké úspešné obdobie za sebou. Aj to bolo vidieť trošku zo začiatku, jasne tá neistota na kopačkách. A potom v prvom gole to opadlo, jace boli tam aj pekné akcie. Ja ďakujem hráčom za ten prístup a hovorím, veľmi dôležité víťazstvo pre nás. No, my sme mali problém trošku v tej útočnej fáze. V tomto poslednom mesiaci tí útočníci sú, tak povedať, z formy a máme problém s tým strieľaním gólov. Bola taká ponuka na tohto hráča, hovorím, poznal som ho. Vedel som ho, aké tí hráči spoznal. Na druhej strane sme išli do risku, lebo mal za sebou zranenie. Museli sme sa rozhodnúť možno v priebehu pol dňa. Sme museli urobiť rýchle rozhodnutie. Vedeli sme, s akým rizikom do toho ideme. Vedeli sme, že nemá natrénované, ale chalán zvládol to veľmi dobre a určite bude prínosom pre našu ofenzívu. Aj keď musíme ešte riešiť asi stoperský post, lebo tam to riešime s dvomi, dá sa povedať, defenzívnymi záložníkmi, takže ešte budeme riešiť. Na tých posledných 8 zápasov by sme mali niečo poriešiť. S tým strategickým postom, čo je pre nás aj pre každé mužstvo stoper, lebo Gergeri aj Mravec sú zle na tom, vyzerá to, že majú po sezóne. Aj keď u Gergeri by som nechcel ešte úplne také závery, ale nevyzerá to veľmi dobre. Ďakujem. No som mohol povedať, že som bol zranený, 2,5 mesiaca nehral som na ten úroveň a troškom nebolo ťažko, ale myslím, že časom s každým zápasom to bude už lepšie a lepšie. A celkom chlapci hrali zodpovedne, dobre, kombinačne a zaslúžené vyhrali sme 4-0.